Lebo ja tiež začínam prederskú tému vlastne. Fakt? Mám prvý dom. Ja. Ale nech budem konkrétnejšie, takže ja ukážem, že prečo je to potrebné. A okej. Okay. Takže obecno. No dobre. Naviažem. Dobre. Tak asi môžeme, dobre. Dobrý deň, vítam vás na ďalšej z odpočtových tlačoviek Progresívneho Slovenska k tomu, ako vláda za ten prvý rok, odkedy je pri moci, neplnila svoje sľuby. Tentoraz sa budeme venovať oblasti zdravotníctva, a preto je tu so mnou náš expert na zdravotníctvo a poslanec Oskar Dvořák. Asi si nemusíme hovoriť, že situácia v našom zdravotníctve je kritická. A nie len kvôli tejto vláde Roberta Fica, kvôli tomuto roku, ale je to dlhodobý problém. A opäť tu iba pripomínam, že zažívame 14. rok vlády Roberta Fica a preto, aj preto, je zdravotníctvo v tom stave, akom je. To, čo je na tom azda najsmutnejšie, sú výroky premiéra, myslím, že z nedávnej televíznej relácie, kde bolo zjavné, že pre neho zdravotníctvo nie je téma. Explicitne povedal, že to nemá byť premiérska téma, veď čo sa má predseda vlády venovať všetkému, vo všetkým rezortom. A ja rozumiem v niečom formálne, že je minister zdravotníctva, ktorého zodpovednosť to je. Na druhej strane, vzhľadom na to, čo sa dnes deje v slovenskom zdravotníctve, vzhľadom na všetky tie problémy, o ktorých bude aj Oskar Dvořák hovoriť, ja úprimne nerozumiem, ako si predseda vlády môže dovoliť niečo také povedať. Navyše po 14 rokoch, keď to mal na zodpovednosť. Čo viac môže byť témou pre predsedu vlády, než zdravie a životy ľudí na Slovensku? To naozaj premiérovi nevadí, že tu zomierajú tisíce, možno 10 000 ľudí, ktorí by inak nemuseli, ak by naše zdravotníctvo bolo v lepšom stave. Tomu naozaj nevadí, že naši starí ľudia, naši seniori, najmä muži, sa dožívajú v zdraví najkratšie z celej Európskej únie. To premiérovi nevadí, že zdravotné poisťovne rušia operácie, že ľudia musia čakať mesiace, roky, že nám chýbajú špecialisti, že nám chýba možno 8 000 sestier, 2 000 lekárov a že tu máme stále stav, v ktorom hrozia zdravotníci výpovediami. Ale samozrejme, premiér má čas na to, aby sa stretol so splnomocnencom Kotlárom. Vakcíny RNA a otázky očkovania zjavne sú premiérska téma. Všetky tieto bludy, ktoré šíri pán Kotlár, na to si predseda vlády nájde čas. Ešte aby ho aj podporil. Rovnako ako si nájde čas, aby riešil záchody v Bruseli, aby riešil moju rodinu na samostatných tlačových konferenciách, môjho starého otca, to je premiérska téma, pán Fico. A zdravotníctvo, ktoré nám kolabuje pred očami, to zrazu nie je téma pre predsedu vlády, to si má riešiť koaličná strana. Dnes toho vychádza, vravel som to už aj na tých predchádzajúcich tlačových konferenciách, ako by predseda vlády už nemal ani chuť, ani energiu, ambíciu čokoľvek riešiť v našej krajine. Už ho akoby zaujímala iba jeho pomsta a možno beztrestnosť pre jeho ľudí a výhody a renty pre jeho koaličných politikov. A tu skončím a prenechám teraz slovo nášmu expertovi Oskarovi Dvořákovi. Možno doplním úplne poslednú vec. Že ak sa do toho premiér nevloží, ak sa neurobia dramatické zmeny v oblasti zdravotníctva, ktoré musia mať podporu premiéra, tak tá situácia bude ešte horšia. A bude ešte horšia aj vďaka Ficovej drahote, ktorá v spojitosti s tým stavom zdravotníctva môže znamenať, že veľa z tých vecí, veľa z tých zdravotných úkonov si nakoniec pacient bude musieť zaplatiť. Aj voliči, ktorí volili túto vládnu koalíciu. Ďakujem pekne a dávam slovo Oskarovi Dvořákovi. Ďakujem za slovo. Ja rovno nadviažem a uvediem na 5 bodoch, ako naše zdravotníctvo za posledný rok kolabuje a chradne. A začnem tou premiérskou témou a ukážem na praktikáliach, čo to znamená, keď zdravotníctvo nie je premiérskou témou. Naozaj zdravotníctvo je veľmi komplikovaný rezort, ktorý si vyžaduje veľmi ťažké, ale veľmi potrebné reformy, ktoré sa tu 14 rokov zanedbávali. Naozaj my prešlapujeme na mieste. Tam je potrebné, aby minister zdravotníctva, minister financií, aj premiér naozaj ťahali za jeden povraz. Ja to len ukážem napríklad na výstavbách nemocníc. To nie sú projekty, ktoré trvajú 1-2 roky, dokonca ani jedno volebné obdobie.
Tam je potrebné, aby to premiér ako svoju prioritu tlačil, aby sa to hýbalo, aby tu bola nejaká kontinuita naprieč vládami. A o to viac je dôležitejšie, aby premiér ukázal, že toto je jeho priorita. Veľké reformy, keď sa pozrieme na veľké reformy nemocníc, veľké reformy ambulancií, to sú projekty, ktoré sú naplánované až do roku 2030. Ak si tu niekto nebude robiť svoju domácu úlohu a bude kašľať na zdravotníctvo, tak to sú naozaj stratené roky. O to viac sa predlžujú tie reformy, o to viac sa predlžujú tie výsledky, ktoré môže vidieť pacient. Čiže my tu naozaj máme za posledný rok premrhaný rok pre naše zdravotníctvo. Ministerka Dolinková sa sťažovala na to pri svojom odchode, že nemá podporu premiéra, že necíti, že by to bola premiérska téma. Samotný premiér Fico hovorí o tom, že to nie je jeho téma. Takže ja ho naozaj vyzývam, že ak chce zlepšiť zdravie nášho obyvateľstva, tak je potrebné, aby sa do týchto tém všetkých dôležitých reforiem, ťažkých, ale potrebných pre našich pacientov obul. Po druhé, vidíme tu za ten posledný rok neustále zhoršujúcu sa dostupnosť pre pacienta. Zadlžená zdravotná poisťovňa, zvyšujúce sa doplatky za napríklad potraviny, lieky, zdravotnícke pomôcky, rušenie termínov, predlžovanie čakacích lehôt. To je všetko výsledkom toho, ako oni spravujú naše zdravotníctvo, konkrétne aj našu zdravotnú poisťovňu. Sľubovali nám, že prídu s nejakou reguláciou, s nejakými riešeniami, ako zastabilizujú tie narastajúce poplatky. Oni naopak nielen, že s ničím neprišli, oni robia úplný opak. Oni napríklad rušia zubné benefity a pacientom zvyšujú doplatky napríklad u zubárov. Pozerajú sa na to, ako nám tu chaoticky rastú rôzne doplatky, poplatky u lekárov. Sami spôsobujú napríklad to, že zvyšujú doplatky za lieky, zdravotnícke pomôcky. Celiatici by vám vedeli povedať. Celiatici len za posledné 2 mesiace videli takmer polovičný náraz v cenách svojich potravín. A tretia oblasť je zdravotnícky personál. V programovom vyhlásení vlády má táto vláda napísané, že nám predstaví stratégiu stabilizovania zdravotníckeho personálu, že nám predstaví nejaké riešenia. No je to rok od volieb a my sme nič nevideli na stole. Za rok neprišli so žiadnymi riešeniami. Ba naopak, oni opäť tú situáciu opäť len zhoršujú. Chýbajú nám tisícky lekárov, takmer 10 000 sestier a oni v takejto situácii idú ešte porúšať dohody a znižovať im platy, čo sú tie stabilizačné mechanizmy pre náš personál, a idú ich doslova vyháňať za hranice. Za hranice, kde majú lepšie, modernejšie nemocnice a kde aj viac zvyšujú platy. A dokonca ešte ani s nimi nediskutujú. Oni ich len vydierajú cez kamery, tých zdravotníkov. Ak budú takto pokračovať, tak ešte naozaj veľmi kriticky budú zhoršovať túto zdravotnícku krízu a riskujú aj kolaps samotných nemocníc, keď dajú výpovede samozrejme tí lekári. Po štvrté, chaos vo výstavbe Národnej univerzitnej nemocnice. Je to naozaj 14 rokov, čo tu Robert Fico mal v rukách zdravotníctvo. Za 14 rokov sme tu mohli mať už postavené dve veľké univerzitné nemocnice. Nemáme ani jednu, máme ich nula. Oni sa dokonca ani nevedia dohodnúť na tom, kde tá univerzitná nemocnica bude stať. Už od ministra Rašiho a ešte aj jeho následovníkov sme počúvali, že na Rásochách, potom sa rozprávali o nejakých PPP projektoch, potom lamentovali nad tým, že či nezmeníme lokalitu, potom si napísali pred rokom do programu vyhlásenia vlády, že v krátkodobou prioritou bude rozhodnúť o novej nemocnici. No do 3/4 roka, trvalo im to 3/4 roka, kým sa rozhodli, že zrušia Rásochy, ktoré boli tesne pred výstavbou, a presunú výstavbu novej nemocnice do Ružinova. No a trvalo to ďalšie 3-4 mesiace, kedy vlastne už tí istí ministri, ktorí boli tam aj pred pol rokom a rozhodovali o Ružinove, že v Ružinove bude nová nemocnica, už teraz hovoria, že ten Ružinov bola zlá voľba a že ani v tom Ružinove by sme nemali stavať. Tak ja sa v mene pacientov pýtam, kedy sa dočkajú naši pacienti, naši zdravotníci novej univerzitnej nemocnice a kde bude stať. A ja by som poprosil pánov a dámy v koalícii a vo vláde, aby sa aspoň dokázali zhodnúť na tom, že kde tú nemocnicu postavia. No a nakoniec je to rozmach dezinformácií, ktorý tu pozorujeme za ten posledný rok. Naozaj spolumocnec vlády Kotlár nám dokázal spôsobiť medzinárodnú hanbu a izoláciu, dokázal nás ako jedinú krajinu vylúčiť z tej iniciatívy medzinárodných zdravotníckych predpisov. Dokonca vidíme, že tu rozpráva bludy o tom, ako by sme mali zakázať očkovanie, teraz prikladá rôzne bludy o turborakovinách, ja neviem o čom inom. Tak nie aby sa teda premiér postavil a jasne odsúdil takéto niečo, alebo aj ministri zdravotníctva, celá vláda. Namiesto toho, keď oni riešia zdravotníctvo, tak premiér sa naozaj iba postaví, riešia ho iba v prípade, že potrebujú podporiť pána Kotlára a tie jeho bludy. Čiže ja naozaj na záver musím konštatovať, že ak sa zdravotníctvo nestane premiérskou témou,
tak ani jedna z týchto tém, ktorú som spomínal, sa nepohne vopred a budeme tu naozaj prešlapovať a budeme tu mať stratené roky života. Ďakujem za pozornosť, ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči. Ak nie, tak ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa na ďalších konferenciách. Dovidenia. Ďakujem.